Prvou politickou stranou, ktorá vo voľbách za predsedu Košického samosprávneho kraja podporí súčasného primátora Košíc Richarda Rašieho je mimoparlamentná strana maďarskej komunity SMK. Podľa jej predsedu Ištvána Zachariáša súčasný primátor Košíc preukázal, že rozumie maďarskej menšine. Richard Raši tvrdí, že o podpore rokuje aj s ďalšími. Dohodu o volebnej spolupráci Richard Raši a Ištván Zachariáš, ktorý je v súčasnosti krajským predsedom SMK a zástupcom predsedu KSK, podpísali dnes do obeda. Na jej potvrdenie si symbolicky štrngli tokajským vínom. Podľa Ištvána Zachariáša je Richard Raši najlepším možným kandidátom na predsedu Košického samosprávneho kraja, pretože môže najlepšie naplniť priority kraja aj Maďarov žijúcich na jeho území. My budeme financovať kampaň SMK, kde sa úplne prirodzene ako náš spoločný kandidát objaví aj pán Raši. Richarda Rašieho sme sa opýtali i na to, kto by v prípade jeho úspechu v komunálnych voľbách zasadol na jeho stoličku. Podľa platných právnych noriem môžem vybrať za svojho zástupcu jedného z viceprimátorov. K tejto téme sa ale vrátime až vtedy, keď aktuálna bude, pretože teraz sú pred nami voľby do VUC a chceme ich samozrejme vyhrať, ale chceme si počkať na to, ako to dopadne. A keď to dopadne tak, ako ste sa spýtali, tak potom vás budeme informovať aj o dôvodoch, prečo bude ten, ktorý zvolený, dovtedy by som sa k tomu nechcel vyjadrovať. V zastupiteľstve Košického samosprávneho kraja má v súčasnosti strana maďarskej koalície troch členov. Richard Raši dodal, že o podpore ďalších strán ešte rokuje. O ich výsledku bude informovať neskôr. Matej Šulc a Viktória Hartmanová, Televízia Košice dnes.